Po sviatkoch si najmä vodiči budú zvykať na ďalšie dopravné obmedzenia. Kvôli prácam na rekonštrukcii električkových tratí uzavrú ďalšie ulice v Starom meste a na severe. Obmedzenia začnú platiť v stredu ráno. Úplne uzavreté budú koľaje od námestia Maratónu Mieru po Havlíčkovú. Neprejazdný tak bude úsek od námestia Maratónu Mieru po Slovenskej jednoty. Obchádzka povedie po Gorkého ulici na ulicu Slovenskej jednoty. Odtiaľ smerom na Letnú bude čiastočne uzavretý ľavý pruh. Rovnako aj od Letnej po Tomášikovú. Úplne uzavretý bude aj úsek od Tomášikovej po Vysokoškolskú. Obchádzka povedie po Tolstého a ulici Obrancov Mieru. Odtiaľ po Vysokoškolskú bude čiastočne uzavretý ľavý pruh a od Obrancov Mieru po Vatsonovu zase neprejdete v pravom pruhu. Na Komenského sa nedostanete ani z bočných ulíc. Uzavretý bude viac z Garbiarskej, Bokatijovej a Strojárenskej ulice. Kompletný zoznam obchádzok nájdete na stránke mesta. Určite však neodporúčame jazdiť po pamäti. A ak týmto úsekom pôjdete napríklad do práce, odporúčame prejsť si obchádzky v predstihu. Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes.